Takže vás je tam od ďalšieho videjka a ideme natočiť druhý diel Guličková mánia. Čaute. A dokonca dneska ešte aj ráno vyšli nový update, že vraj, nejaké nové veci pridali, odbugovali bugy. A dúfam, sa vám bude páčiť a ideme na to. Toto vzadu, čo asi vidíte, tak je moje a tam, jak sa teraz moja sestra točila, tak tam je moje sestry. Koľko máš teraz našetrených? Ja neviem, ale ja sa idem asi zabiť o tvoj border. A tak možno mi zmizne tá čiarka. Ja mám 343 000 do seba, čiže nechcem sa bávať. Ako ja tu mám už naozaj, vidíte, mám tu dokonca už aj piruletu. Ja sa rozletel. Tu mám dokonca aj piruletu, ale ja som sa tak o ňu divne zabugovala. No tak to nevieš asi už vypnúť. Ne? Ale to je jedno vlastne. No ja by som sa rád nejak dostal na svoju bejsku, vieš? Mal som tu zaseknutý. Taká žraloka, pirátsku loď, kokos. Ja by som sa rada dostala úplne hore. Hej, tak ja som úplne hore, tu už stojí. Poviem hneď koľko stojí jedna dráha. 300 000 a mám na ňu presne peňažky. Tak to je super, ja musím... Nejaká Rocket Wings. Ja tu nablúdim, ja neviem ako mám výjsť hore. Za 2000. Ja tu nemám... tu sú schody, dobre. Ďalšia vtedy dropper stojí 425 000. A bottom color break stojí, vieš, jak veľa. Kokos, to je aké drahé už. Ale by som to bol, aj sa tu už dostávalo, to drahé. To je také ASMR, ale čím ďalej, tak ten drahý sa úplne strašne dlho proste. Ja si idem pozrieť ja idem si pozrieť najväčšiu guličku. Tak ja idem si po peniaze. Floor 4. Keď sa nestíne toľko peniazy našetriť a ja už hneď. Tuto si ideme pozrieť. V tomto dieli by sme to už asi chceli už asi rovnať dostaviať celé, lebo zase až tak veľa tých poschodí nie je ako ja mám už 6 poschodí, ty máš? Neviem. Ja 6 poschodí. Ja sa teraz pozerám, jak sa volá na guličku, takže. Ja to zase dole niečo ukazuje. Ale zase mi, že mám 4. Ja čo dole ukazuje úplne. Niečo úplne dole ukazuje. Že proste ja čo tu mám 35. Ty vole, ja sa dotočím v tej štrudle. Prosím sa to tak bukne, že ja proste stále mňa to ukazuje akože podo mňa, vieš. No ako ten bug by mali tiež, že to to sa aj minulé tak bugovalo. Teraz musím zase vyparkurovať úplne hore. Ešte mám tu speedku, lebo stále sa bez tej speedky dostať. A ja musím nájsť na mape nejaké X-ko červené. Musím nájsť na mape nejaké červené X-ko, až keď ho nájdem a ho dačom, no to je dostanem nejaký quest. To mám ako quest. A musím nájsť aj na mape research for a red X in the spawn area. Aha, spawn, aha, som dobrý vôbec. A to aj ja? Ale neviem, tam musíš mať už piráta takého postaveného a on sa ti pýta, že či s ním chceš porozprávať a musíš tu nájsť. Výborné. X-ko, to je nejaký. Wow, čau. Ja mám červené X-ko. Výborne. A našiel som nejakú druhú. Pík. A to je kde? Pík. Return to Pirate. Teraz ktoré je moje? Nie, tam to je moja a toto je tvoje. Ja mám väčšieho trošku, lebo poschodia asi. Tak to bolo celkom easy. 75 000. Iba keby som to skôr povedal, keby som to lepšie prečítal a nie, že tu return, a nie, že tam chod nájsť to také X-ko, tak by som ja mám prvý darček, 87. Ja už mám. Tak by som nemusel na blbec teraz brať úplne hore a nájsť piráta teraz. Teraz neviem, kde mám... Tam je sa stále ja mám nejaké lietadlo. Teraz neviem, kde mám piráta, tu je. To potom kam mám ísť? A tam je dačo na kúpenie. Quest 5 games. Mám nájsť 5 game collecting. Ktoré game? Aké game? Mám nejakých 5 gameov kolektnúť. Tak choď asi zase na stroj. Abo možno z toho pokladu máš za sebe. Neviem. Možno aj. Ja už neviem, kde bol ten poklad, vieš, to je to problém. Niekde za tými dvoma. Nie, za druhým to nebolo, to bolo za tými také keby... To je som do toho typka. Tu bol ten poklad. Áno, že si zmizol. Ja musím niečo pozbierať. Ty vole, kam mám ísť? Ja vôbec neviem, čo zbierať. Ale to proste ti nepovedia proste dopredu, že čo prvé zbierať.
Tak sa choď pozrieť okolo svojej, jak sa Guličkovej dráhy, alebo ne. Ja som všetko prebehol na spáne, to nič nie je. Tak choď okolo svojej Ale dobre, Guličkovej. ako môžem kašľať, ja radšej radšej ešte stavať nejaké nové dráhy, ako nejaké to vidí. Však choď okolo svojej Guličkovej dráhy, alebo ako. No ja som už išiel cez všetky. Vôbec mi to nepomohlo. Tam majú sa ísť pozrieť, ja. A to najprv, ale ty to nenájdeš, po tebe sa to ešte len teraz objaví, vieš. Musíš najprv mať kúpeného piráta. To je, jak máš ten floor, čo máš tento neon floor, vieš. A jak máš ten neon floor a ešte tam je jedna, tak tam je ten typek, čo ti to rozpráva. Tak to je o ničom. No, a mne to trošku priežite na ničom. Vyšiel som hore. A prečo není nejaký výťah, pane Bože, však ja chodím jak blbec a blúdim po tých Ja som schodoch. si kúpil ďalšiu dráhu, guličkovú. Ale nemám už peniažky vôbec. To je také drahé. Si taký fany. Nejaká 75 000 zase šetriť. Nejaká Teddy mi dala až 2700. Slovana, ako to jedno. Ako mne ešte chýbajú dve poschodie, čiže ako. A už to mám potom dohráte, čiže. A je tu Lego, jak si vravila, teraz práve skladám. A naplno sa dá aký typeček k nám. Hej, jak vieš. Medzi nami, naľavo. Bol som ho, Hej. vidím ho. Zem na ho kúpim, že. Je to náš jeden host. To je náš host. Aký? Martin. Aký Martin. Martinus dobrý? Yes. Čaká na Tak počkaj, ja musím byť u toho. Musíte ho vidieť. Kde je náš host? Tu je, hej, tu je, čau. Ja utekám, ale šprintujem, Oriak. Niu. Tak tu je náš host. Tu je náš host. Hej, chce s nami. Tak máme tady hostia, takže nice, takže bude s nami volať a rozprávať, takže čau. Nie. Takže hráme tu aj s hosťom. S Martinom. Dobrý, takže jak hovorí čaute. No a si zase teraz pripojil, ne? Tak Samo má najviac, ja mám druhá najviac a ty si najmenej. Hej, ale Ale to je ľahké, keď mám povedať pravdu na začiatku, podľa mňa. potom tam už musím šetriť také ekonomické platy. Ja mám 81 000 pri sebe, ale to tam už treba mi zaplatiť, aby som postavil iba jednu blbú stenu, ktorá sa posie tak o milimeter hore a musím za to zaplatiť proste 100 000. A ešte mám nejaký kver, že nájdi 5 gemov, ale neviem, kde sú tieže. Čiže tak, no som postavil prvé poschodie a upper floor. Nechýba ladder a už asi pôjdem na posledné, no poviem na 7 poschodie už. Hej, ja ešte pôjdem na dlho. Nie, lebo mne ešte chýbajú veľa skluzaviek. Veľa mi chýba ešte, no. Tak som 15 000, 20 000, 25 000, 45 plus 15 000. 60 000. Ok, šedrím si 60 000. Ja mám 130 000. Mám. Že kto sa tam pripája dole? Hej, to samo, že to není dáky host, alebo to, že sa tam takto pripojil. To. Je taký typeček. To je husté, ukáž. Koľko máš? Ja ťa vidím, ak Maťko stavia. To super. Vidíš ma? Nie. Čo? Skáčem, nevidíš ma? No. Na kraj, ja ťa vidím. Ne. Teraz stojíš na tej tabulke. No hej. Dobre, idem k tebe. Čau. Nevymkni ma hlavne s dverami, prosím ťa.
Ukáž, aké tu máš guličky, dobré. Najlepšie tu poviem, jak sa to stavia, podľa Od mňa. 35 a 25, OK. Chceš sa aj prísť ku mne? Či nie? Ja neprobám. Ale chudá, ty máš plus 5, 16, mám 100. Chcel by si 130 000. No. Sa ti hodili veľmi. Dá sa nejak vyparkurovať hore. Tak ja by som ti dala, ale tak no neviem, ako sa posielajú. No však aj sa nedajú. No tam mi ešte chýba trošku a budem už mať ďalšie poschodie. Mám ďalší reward. 1127 bonus. Za 20 000 svetla? No, Oh no, tá, u klinge. mňa stojí, vieš, jak veľa. U mňa nejaká tabula stojí za 120 000. A mňa 20 000. Ešte tu, aha, tu máme ešte rebrík a railing. Ďalšie stojí skoro 600 000 ďalšia sklzavka. Stojí 600 000 u mňa. Ty čo A mám tam? tu ešte aj dieru v plote. 600 000, no. Takže To nikto nedostane, takže... Hej. No. Ukáž? Poď. Ja sa tam dostanem ešte. Tak, no vlastne to si náš. Ja nechcem umierať na toto okno, potom príjem o tie veci a potom musím tak po... Ešte máš aj vonku potom nejaký totem ešte tam, na čo môžeš kúpiť, takže vonku, hej. Ja idem tiež sa pozrieť, ako ti to ide. Ideme oslavovať, keď nakúpiš ďalšiu dráhu. Vieš, ak tam je to tá Marble Inece, taká biela sklzavka, tak ja som na nej tam stál, vieš. Ti ukážem, pozeraj. No ale ty vlastne nebudeš vidieť, bo ja toto tam keď tam skáčem tam dovtedy. No proste ja som tu na tom takomto rohu, čo tu tam bol, tak tam som. No, tak už to nevidím. Už nie? Tedy máš asi máš potom menej nastavené. Čakajte na mňa, vy ste bezo mňa odišli. Ja sa tu s vami nejak vyparkurovať. Vidíš, mám mať kočík teraz ešte stavené. Tak ja už mám tú veľkú stenu. Jaj. Ja ťa vidím. Si pri fialovej. Teraz na schodoch si išiel dole. Ja som na takej pirátskej lodi teraz. A vyparkuroval som úplne hore. Ako mne ešte chýba celkom, akože dve poschodia a už potom som celý Tycoon dohral. Nie. Koľko mám? 304 000 iba. By som ti to kúpila za teba, Maťo. No to môžeš. Ja... Skáčem potom, ale to nejde. Ty máš aké malo peniazy, ty kokos, ja mám Lebo som si nezobrala viac. 350 000 mám u seba. Hej, ja mám najviac, ja mám 267. Ešte mi chýba 560 plus minus, či 570. To ja skáčem do svojho domu. Mám novú sklzavku. Ja sa celkom teším. Novú sklzavku. A zapnem spítku a nie. Super, som narazila Si to. počuť tú najlepšiu tedy. Čo mám úplne najviac. 2000 iba zarába moja jedna sklzavka. Ale to ja šprintujem hore, ale som sa zasekla do krabice. Hej. Teraz sa to ide práve predať. Predal som to. No ešte mi chýba. Ich mám posledných 75 000. Hej, tam mám 121 Chýba 000. posledných 602 000 a už to mám kúpené. Mám novú sklzávku. Na guličkovú maniu. Takže hráme to zase ďalej. Mám už 6. poschodie, ešte 2 poschodia a bude koniec tohto dielu. Čerujem sa teraz na 100 000, takže... Dobre, máme 100 000, tak ideme hore. OK, a teraz máme potom 160 000, takže môžeme šprintovať naspäť dole. Dobre, ideme si zobrať peniaze, ideme si niečo pokupovať. A
A bude aj potom ešte tretí part, lebo toto už fakt nezvládneme do tohto partu. Takže bude určite tretí. A asi vydáme ešte nejaké iné videjko a potom bude. Na niečo postavíme si. Ale neviem z mapy. Takže... Veľa potom to A toto bude pre dnešné videjko. Všetko dúfam, že sa na toto videjko páčilo a ahoj.